Ahojte, tu je Eurohosta. V tomto videu si povieme, ako znížiť výskyt slimákov pri hostách. Nie je jedna zázračná metóda. Záleží od záhrady. Suchšia, otvorená záhrada má menší problém. Vlhká záhrada pri lese alebo potoku je riziko. Najväčší škodca je slizniak španielsky. Je aktívny hlavne v noci a po daždi. Začnite prevenciou. Odstráňte úkryty, dosky, kamene, lístie, hustý mokrý mulč. Hosty nesaďte na husto. Polievajte ráno, nie večer. Prevenciou je aj zber slimákov. Najlepšie večer po daždi alebo skoro ráno. Tip číslo 1. Položte na zem dosku alebo mokrú handru. Slimáky sa pod ňu schovajú a ráno ich pozbierajte. Tip číslo 2. Návnada. Uhorka, šalát alebo kapusta. Dávajte ich k hostám na noc. Ráno skontrolujte. Tip číslo 3. Pivná pasca. Zakopte nádobu a dajte trochu piva. Pravidelne kontrolujte. Pomôcť môžu aj nematódy. A podporte aj predátorov v záhrade. Ježkov, vtáky, žaby. Domáci tip. Cesnakový koncentrát. 2 hlavky cesnaku uvarte asi v 2 litroch vody. Roztlačte a preceďte. Potom dajte 2 lyžice do 5 litrov vody. Raz týždenne postrek alebo zálievka. Ak nič nefunguje, pomôžu granule proti slimákom. Dávajte ich len lokálne. Nehačte ich všade, stačí pár kúskov. A keď nájdete vajíčka, malé biele guličky, odstráňte ich. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a pozrite si stránku Eurohosta.